Ja pozdravujem, v tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto hliníkovú koreničku, ktorá je elegantne vyrobená z jedného materiálu, je veľmi hrubá, je odolná zároveň, však keďže je to hliník, je veľmi ľahká. Zložená z dvoch častí, samozrejme vrchná časť a spodná časť slúžiaca na obsah, na ingrediencie. Tieto sa spájajú takýmto závitom. Tento vrchnák je takýto otáčací, kedy je tu viacero veľkosti dierok, čo nám umožňuje pohodlné regulovanie obsahu, ktorý potrebujeme vysypávať pod kontrolou, aby sme správne dochutili či už naše jedlá, alebo pri varení všetko, čo varíme. V prípade, že koreničku nepoužívame týmto spôsobom, uzatvoríme otvory a tým pádom je korenička zatvorená a obsah je chránený pred vonkajšími vplyvmi a naopak zase okolie je chránené pred obsahom tejto koreničky.